Teraz by som chcel hovoriť o veci, o takej téme, ktorú tému viac ako 15 rokov bádam a 15 rokov hľadám odpoveď na niektoré veci. Zatiaľ samozrejme nemám. Mám len určitú konštrukciu a túto konštrukciu by som vám chcel prečítať. A táto konštrukcia je o tom, že pamäť, úloha pamäti, najmä tej komunikatívnej pamäti a vo vzniku antisemitizmu. Táto prednáška môže byť aktuálnejšia tým, že táto pamäť môže zohrávať veľmi dôležitú úlohu aj pri holokauste alebo v našom období, po holokaustovom období, takisto ako hrala veľmi dôležitú úlohu v prvopočiatkoch pred 2000 rokmi. Takže, vedci sa 20 rokov minulého storočia začali intenzívne zaoberať s teóriou pamäti. Psychiatri ako Jung a Freud hľadali v prvom rade biologické centrá pamäte a zaoberali sa pamäťou jednotlivca. Sociológovia a sociálni psychológovia sa zase zaoberali výskumom pamäti spoločnosti. Zdôrazňovali, že jednotlivec nie je schopný trvalo a koherentne si pamätať len v kontexte skupiny. Teda jednotlivec je schopný trvalo a koherentne si pamätať len v kontexte skupiny. Niekoľko rokov neskôršie vzniklo napätie aj medzi historikmi a sociálnymi psychológmi. Podľa Halbwachsa história je mŕtvá pamäť, zachováva takú minulosť, s ktorou už nemáme organické spojenie. Na druhej strane Jeruzalemi, psychiater, stavia ostro proti sebe židovskú pamäť so židovským dejepisectvom a dokazuje, že až do 18. storočia vylúčili z dejepisectva pamäť a to bola vážna chyba. Teraz ideme najprv analyzovať tú pamäť a históriu. Najprv sa týka otázka objektivity. Historici však ešte aj v dnešných dňoch obhajujú svoje stanovisko a upozorňujú na to, že dejepisectvo kreované na základe pamäti je veľmi problematické. O čej pamäti je reč, kedy a komu to rozpráva, ako hovorí o spomienkách, tieto všetky námietky pracujú proti objektivite. Na druhej strane výskumníci spoločnosti na toto odvetia tým, že aj históriu píšu v súčasnosti s určitým cieľom a pramene vyberajú samovoľne, čiže ani to nie je celkom objektívne. V tom sa síce všetci shodnú, že cieľom je čo najpresnejšie spoznať minulosť a poznanie je cieľom cieľom histórie. Nietzsche to veľmi presne vyjadril podstatu tohoto problému. O tom sa treba rozhodnúť, či má život vládnuť nad poznaním, alebo poznanie nad životom. Podľa neho je v každom prípade život väčšia moc, čiže on musí riadiť. Teraz prídeme v ďalšej kapitole, to je tzv. Kolektívna pamäť. Halbwachs okolo roku 1920 vytvoril pojem kolektívnej pamäte. Podľa neho nie je bez spoločenskej pamäti ani pamäť jednotlivca. Človek totiž, ktorý žije o samote, nedisponuje schopnosťou pamätať sa. Pamäť sa nalepí na človeka počas socializácie. Halbwach zaviedol pojem spoločenské rámce. Spoločenský rámec organizuje spomienky jednotlivca. Je veľmi dôležité, aby človek v súčasnosti našiel tzv. Súvťažné rámce. Čo nemá v súčasnosti súvťažný rámec, to zapadne do zabudnutia. Taktiež dôrazňuje aj to, že pamäť žije v komunikácii a v nej sa aj zachováva. Človek si výlučne pamätá iba to, čo sprostredkuje v komunikácii. Konštatuje, že pamäť sa vždy viaže ku konkrétnym obrazom a pojmom.
Každá skupina tvorí miesta činu a tieto miesta budú potom symbolmi identity skupiny. Skupina sa ich drží ešte aj vtedy, keď ju od nich odtrhnú. Vidíte napríklad sväté miesta Jeruzalém, Mekka, alebo napríklad pre Maďarov možná, že také sväté miesto je Sedmohradsko. Ale bohužiaľ aj pre Rumunov je také sväté miesto a preto je taký konflikt. Postavy pamäte nereprodukujú len postavy z minulosti, ale vyznačujú aj ich osobitý charakter, vlastnosti aj slabosti. Spomienkami robíme teda aj sebareflexiu. A tu podľa môjho názoru sebareflektívny charakter židovskej pamäte mal veľmi dôležitú úlohu v tom, že ľud prežil aj tie najväčšie otrasy. Zo sebakritických spomienok sa dá totiž naučiť veľmi veľa. Veľmi veľa dôležitých vecí, napríklad taktiku, stratégiu prežitia, model uplatnenia, ako aj vďaka charakteristike istých pozitívnych či negatívnych vlastností, ďalšie vyostrenie alebo ich zastavenie. Kolektívna pamäť vidí skupinu zvnútra a maluje o nej taký obraz, že na základe ktorého skupina môže spoznať. Hauptsach vysvetlí, že môže existovať obrovské množstvo kolektívnej pamäte, ale len jediná história. História sa totiž skladá z veľkého množstva príbehov pozdĺž určitých spoločných menovateľov. Napríklad pri rekonštrukcii Ježišovho života hrali hlavnú úlohu tzv. Synoptické evanjelia Marek, Matej a Lukáš. To, čo bolo pravda, že už samovolné rozhodnutie, že spomienky ktorého učenca sa stali súčasťou kánonu a ktoré boli vytisnuté z pamäti. Selekcia sa uskutočnila pravdepodobne na základe pokynov apoštola Pavla. Teraz prídeme k tej tzv. Komunikatívnej pamäti a kultúrnej pamäti. Okolo roku 1990 bol to Assmann, ktorý jemne zjemnil Halbwachovú teóriu. Podľa Assmanna je kolektívna pamäť iba zberný pojem, ktorý on rozložil na komunikatívnu a kultúrnu pamäť. Skrátka by sme mohli štilizovať celú vec tak, že komunikatívna pamäť obsahuje spomienky na blízku minulosť, kým kultúrna obsahuje absolútne udalosti minulosti, celkom politické príbehy. Podľa ďalšieho bádateľa Vansinu je mimoriadne dôležité to obdobie, ktoré sa tiahne medzi dvomi pamäťovými formami, teda komunikatívnou a kultúrnou pamäťou. Tam, kde sa tie dve vrstvy spoja, vzniká tzv. Vznášajúca sa trhlina, floating gap. Podľa vedcov komunikatívna pamäť obsahuje asi 80, maximum 100 ročné obdobie, to sú 3 až 4 generácie. O tieto pamiatky sa človek delí so svojimi súčasníkmi a preto sa hovorí veľmi často, že ide o generačnú pamäť. Táto forma pamäti vzniká s jej nositeľmi a spolu s nimi aj zanikne. Presnejšie vymení ju pamäť novšej generácie. V prvom rade sa hlási vo forme tzv. Oral history, o ktorej sa veľká väčšina historikov vyjadruje kriticky, alebo dokonca celkom odmietá túto formu spracovania histórie. Komunikatívna pamäť teda ukazuje historické skúsenosti v rámci jednotlivých životných osudov. Má informatívny charakter, objavuje sa vo forme všedných dní, a šíri sa osobnou skúsenosťou alebo ústnym podaním. V komunikatívnej pamäti majú významnú úlohu aj emócie. Oproti tomu kultúrna pamäť shŕňa absolútne udalosti minulosti, vychádza zo stabilných a pevných udalostí, má úradne sformulovaný tvar. Jej výrazové prostriedky sa ustálili, ústne a symbolické štilizácie sú tiež ustálené. Kultúrna pamäť
je citovo prázdna. Máme tu maďarskú históriu, kde najdôležitejšia udalosť 20. storočia podľa výskumov boli druhá svetová vojna, Trianon a revolúcia v roku 1956. Trianonské rozhodnutie sa udialo skoro pred 100 rokmi. Predsa sa nedokázalo dostať z rámca komunikatívnej pamäti a usadiť sa v tichých vodách kultúrnej pamäte. V tomto hrá vážnu úlohu, že meniace sa spoločenské a politické silové vzťahy pri viacerých príležitostiach zmenili udalosti súvisiace s Trianonom. To je to, že tzv. Floating gap zmenil prezentáciu alebo zmenil to, akým spôsobom sa díváme na trianonské rozhodnutie. V európskej histórii tvoria neurologické body dve svetové vojny a pád komunizmu, okrem toho samozrejme Auschwitz. Amerike popri týchto udalostiach sem patrí ešte aj atómová bomba, teda Hiroshima. Muž a konkrétnym príkladom by som chcel poukázať na to, aký je vzťah medzi spoločenskou objednávkou a procesom spoznania. V tejto súvislosti samozrejme nezabudneme ani na problém sebareflexie a vytvorení identity. Teda, podľa európskych ankiet alebo výskumov je druhá svetová vojna najdôležitejšou udalosťou storočia. V rámci toho 22% opýtaných spomína aj holokaust. A v súvislosti s tým aj otázku zodpovednosti a postoj vlastného ľudu k tejto tragédii. A keď to porovnáme teraz maďarskou anketou, maďarským výskumom, tam druhá svetová vojna je tiež dôležitá, ale z opýtaných len 6%, teda tam bolo 26, tu len 6% spomína holokaust. A rozhodujúca väčšina tých 6% v súvislosti s holokaustom hovorí výlučne o fašistoch a o nacistoch, teda o Nemcoch. O zodpovednosti maďarského ľudu nepadlo ani slovo v tomto výskume. Podívajme sa teda na oblasť spomienok. V kultúre spomínania má hlavnú rolu tzv. Priestor. Jedným z najznámejších priestorov je na Zemi je Svätá Zem. Teda Palestína ako mnemotopos hrá veľmi dôležitú úlohu židovskej, kresťanskej aj mohamedánskej pamäti. Ak chýbajú dramatické udalosti, ktoré je možno spojiť s konkrétnou oblasťou, tak spomienka vybledne a potom vypadne z národného toposu. Kvôli tomu nedostatku utrpí škodu aj identita, presnejšie deformuje sa. V tom, že dnesní ľudia v Maďarsku hľadia tak vlažne a skepticky na udalosti z roku 1989, hrá veľmi dôležitú úlohu ten fakt, že maďarský prechod trval skoro jeden celý rok a rok 89 plynul dlhými, nudnými rokovaniami. Maďari teda nemali také mnemotoposy, ako mali Nemci, Berlín, alebo Rumuni, strieľanie v Bukurešti. Tento problém nie je pravdivé v prípade národných alebo náboženských skupín, ale aj na úrovni jednotlivca. Keď slovenský predseda vlády hovorí, že on sa nepamätá, čo sa stalo v roku 1989, tak pravdepodobne pán Fico neklame. Pravdepodobne sa nezúčastnil ani na jednej novembrovej schôdzi, v novembrovom snežení, nestál ani pri soche Hviezdoslava, nebol ani v kultúrnej besede, ani na námestí SNP. On nepotriasal kľúčmi, nepočul vystúpenie Budaja kňazka Fedora Gála, čiže nemal ani jednu konkrétnu priestorovú spomienku z novembra 89. Pre neho tieto udalosti teda nemali žiadnu váhu. Že tento nedostatok, akú stopu zanechal v identite predsedu vlády, už to by mohla byť téma nejakej inej práce. Teraz poďme ďalej a preskúmajme otázku tzv. Studenej a horúcej spomienky.
Túto definíciu totiž vypracoval už Levi Strauss. Podľa neho studené spoločnosti usilujú sa o plynulosť, nechcú zmeniť svoju štruktúru a Levi Strauss považuje tento postoj vo veľkej všeobecnosti za pozitívnu a rozumnú vec. Horúcu spoločenstvosť na druhej strane charakterizuje potreba zmeny. V týchto spoločnostiach je história veľmi vitálnym vnútorným prvkom a jej úlohou je stať sa motorom rozvoja, teda história ako motor rozvoja. Asman nazval horúcou spomienkou ten jav, ktorý zo svojho vzťahu s minulosťou chce vypracovať tvorivé prvky vlastných predstav súčasnosti. Mýtus sa odvoláva na minulosť a odtiaľ odráža svetlo na prítomnosť a budúcnosť. Vzťah minulosti môže mať dve na pohľad protichodné funkcie. Môže byť zakladajúca funkcia, tzv. Zakladajúca funkcia. Podľa mytického boha zámer a tak dáva vidieť aj súčasnosť. Môže mať na druhej strane aj kontrastnú funkciu. Bez oproti bezobsažnej a prázdnej prítomnosti privoláva slávnu minulosť. Asman tento fakt vyzdvihuje a nazýva ho mytickou hnacou silou, tzv. Mitomotorika. Teda Asman hovorí o mitomotorike a mitomotorická sila, stojaca v kontraste so súčasnosťou, sa často stáva revolučnou. Minulosť zobrazuje takú, kvôli ktorej sa oplatí žiť. Spomienky sa prevalia do očakávania a taký je vek mešianizmu. Aký je vzťah moci a spomínania? Jedným dôležitým simulátorom spomienok je aj panovanie. Keď sa stane spochybniteľným pôvod panovníka, vtedy sú vždy potrebné dôkazy z minulosti. Kráľovské tabule Egypťanov a Šumérov sú ako príklad. Panstvo takto spätne legitimizuje samé seba a do budúcnosti si zas formuluje nárok na ďalšiu dominanciu. Mýtus nesmrteľnosti jedinca vytvárajú skupinové spomienky. Veľakrát sme videli príklad na to, aká dôležitá je privlastnená minulosť vo vytváraní dynastií. Tým chcú dokázať, že len my sme schopní viesť národ. Podľa Herodotosa je egyptský národ s najdlhšou minulosťou. Herodotos naznačil u nich 341 vládnúcich pokolení. Aký je vzťah mýtu a histórie? V inej štilizácie by sme mohli povedať, aký je vzťah fikcie a reality. V pamäti ochraňované postavy minulosti neoddeliteľne obsahujú mýtus aj históriu. Holokaust je napríklad historický fakt, ale v novodobom Izraeli sa zmenil na tzv. Zakladajúci príbeh, čiže zmenil sa na tzv. Mýtus. A tak sa stal súčasťou kultúrnej pamäte. Stal sa z neho pamätný deň s úradnými príhovormi, s rozličnými nonverbálnymi rytmi. Jeho symbolika sa ustálila a formy prejavu sa zafixovali. Holokaust už pomaly bude kultúrnou pamiatkou, ktorej emocionálny náboj časom vychladol a aj to je pravdepodobné, že nasledujúca, teda piatá generácia, už bude skúmať toto obdobie s istým odstupom. Zabudnúť však nezabudneme, lebo je pravda, že človek postmodernej doby nemá rád históriu na jednej strane, ale na minulosť s vážnou dôležitosťou si predsa spomína. No a od čoho bude minulosť významná? Tak práve od toho, že si ju zachovávame v pamäti. A tak by to bolo aj v poriadku. Čo však nie je v poriadku, je to, že neustále rastie počet tých, ktorých môžeme nazývať Židia s identitou holokaustu. Toto konštatovanie platí predovšetkým na Židov,
žijúcich v diaspore. Náboženstvo nemá v ich živote úlohu, kultúra a úloha jazyka sa čoraz znižuje a ak žijú v menšie, čoraz ťažšie dotážu udržať svoje stravovacie návyky, správanie, čiže každodenné pravidlá. Z identity tvoriacej minulosť ostáva teda len pamiatka na holokaust. Lenže majme na pozore, lebo 7-10 ročí po holokauste sa táto tragická udalosť už na jednej strane, ako sme už hovorili, pripravuje vstúpiť do citovo neutrálnej, chladnej vody kultúrnej pamäte, ktorá už ledva má mobilizačnú silu. Na druhej strane je ešte vždy vystavená s netvoreným silám floating gapu. V prvom rade myslím na to, teraz na znetvorené sily floating gapu, že floating gap veľmi často podľa spoločenskej objednávky má tzv. Simplifikačnú činnosť. Simplifikačnú činnosť, ktorí popierajú alebo ironizujú holokaust, uznávam aj to, že medzi simplifikátormi môžu byť aj dobroprajné osoby, ktoré v záujme lepšieho pochopenia udalosti, teda holokaustu, a ich väčšieho rozšírenia navrhuje, aby sme každý rok v rámci jedného dňa genocídy spomínali na obete hromadného vraždenia. To sa stalo totiž v Maďarsku minulý rok, chceli zaviesť deň holokaustu, a skupina študentov protestovala, že práve prečo práve holokaust. Veľmi závažná úloha, treba to vedieť, teda vyargumentovať. Totiž študenti povedali, že namiesto holokaustu oni chceli by mať dni genocídy a chcú spomínať na obete hromadného vraždenia na Indiánov, Maurov, Bantuov, Arménov, Tibetanov, Bosniakov, a tak ďalej ďalších národov. Týmto sa môže aj holokaust dostať do prepadliska pamäte. Ale potom, čo bude držať pochope identitu postmodernistických židovských občanov, tých, ktorí majú holokaust identitu? Ideme ďalej. Židovský národ už pri určitej príležitosti tragicky doplatil na deformované historické falšovanie, podľa meniacich sa spoločenských očakávaní. Je reč o Ježišovom období. Teraz teda hovorím o antisemitizme, pamäť antisemitizmus. Vtedajšie udalosti sa odohrávali vo veľmi labilnom a citlivom období. Potom sa na základe komunikatívnej pamäte sa dostali do kultúrnej pamäte kresťanstva. Čiže podľa Ježišových generačných druhov, podľa spomienok očitých svedkov, presnejšie ich zdeformovaním ich názorov, vznikol kresťanský antijudaizmus, ktorý sa brzku rýchle pripojil k pohanskému, predovšetkým gréckému antisemitizmu. A teraz už 2000 rokov určuje stupnicu hodnôt a správanie sa istej časti ľudstva v súvislosti so Židmi. Presnejšie vočinie. Pozrime sa teda na základe, akých odlišností sa vytvorila prvá konfliktná spomienka. Justinus píše pred 1800 rokmi, úvodzovka, vy Židia trpíte, lebo ste zavraždili vykupiteľa. Táto nepriehľadnutelná škodoradosť sa odvtedy nachádza v kresťanských svätých spisoch aj v hovorovej reči. Ako keby sa láska voči Ježišovi vyjadrovala najdôkladnejšie vtedy, keď ju sprevádza alebo doplňa nenávisť voči Židom. Dramaturgický zákon je totiž jednoduchý. Vždy je potrebný negatívny hrdina. Kresťanstvo, čiže náboženstvo lásky, potrebuje večného zloducha, hriešníka, lebo svetlo Ježiša sa dá pocitovať najlepšie pred tmavým pozadím Židov. E,
Ale naozaj by bol Ježiš tou večnou rozdeľovacieho stenou medzi Židmi a kresťanmi? Pozrime si teda fakty. Medzi dvomi cirkvami je asymetrický stav. Kresťania sa od počiatku koncentrujú na základné otázky viery, na transcendentálnu ideológiu, na pravdy, ktoré sú potrebné k blaženosti. Oproti tomu, Židia ledva majú teológiu. Ich viera sa sústreďuje na dodržovania správnych činov. Oni sa namiesto ortodoxie sústreďujú na ortopraxis. Keďže Ježiš bol Žid, on sa veľmi nezaoberal otázkami teológie. Skonštatujme jasne, že Ježiš nebol teológ. Jeho príhovory mali praktický cieľ. Aj to jasne povedal, že nechce založiť žiadne nové náboženstvo. Až dokonca zdôrazňoval dodržovanie Mojžišových zákonov a podstatou jeho učenia bolo, aby na výlučné ľudské problémy dal praktické, občas aj radikálne odpovede. Muž a kresťanstvo teda vzniklo na židovskej pôde z jedného citového spoločenstva. Toto treba zdôrazňovať, že to nebolo teologické spoločenstvo, ale citové spoločenstvo. Ježišové obdobie bolo časom veľkých očakávaní, kde mohli cítiť, že ľud Izraela môže oslobodiť jedine Mešiáš. Ježišovi učeníci, predovšetkým apoštoli, boli tiež bohabojní Židia, ktorí sa ešte aj mnoho rokov po nebonavstúpení Ježiša chodili modliť, diskutovať, vymieňať si názory do synagógy. Toto spoločenstvo sa len postupne otrhlo od materskej cirkvi. Ich cirkev sa pred očami ostatných Židov vykryštalizovala. Ale ako je to možné? Ako je to možné, že to takto nechali Židia? Židovská viera totiž už v tomto období bola značne v dobe dospelosti, čiže bola už dosť tolerantná. Porušenie desatoro prikázania naďalej prísne trestali, ale spovievavo brali na vedomie isté zoskupenia v rámci cirkvi, ktoré by sme dnes určite nazvali kacírskými, aj tak by sme sa voči ním správali. Ale oni ich nazvali jednoducho odklonenými a nestarali sa veľmi o nich. Takými odklonencami boli napríklad členovia kumránskeho spoločenstva, alebo aj židovskí gnostici. Dlho patrilo do tejto skupiny, do tejto kategórie aj v Ježiša veriaca skupina Židov. Ježišovi veriaci aj naďalej žili svoj život ako Židia, pravidelne chodili do synagógy, spolu sa modlili s ortodoxnými Židmi. Dodržiavali predpisy na sobotu, jedálne zvyky aj správanie, veď Ježiš ich na to učil. Pravda, že aj medzi ortodoxnými Židmi boli fanatici. To vieme, nespokojní, intolerantné osobnosti žili aj medzi nimi, ktoré na každé nedodržanie predpisov krvavo pomstí. Takouto osobou bol napríklad Saulus, ktorý sa aktívne zúčastňoval na prenasledovaní odklonených skupín. Saulus bol pri zavraždení prvého kresťanského mučeníka Štefana. Štefan otvorene hlásal Ježišovo božstvo a tým sa previnil proti prvému bodu desiatých prikázaní. Ale veľká väčšina Židov nezabíjala, nebola ani násilnícká voči odklonencom. Jednoducho ignorovali Ježišových veriacich. Je to pravda, že často sa im vysmievali, hovoriac, že v tom čase bola krajina plná všelijakých falošných prorokov. Okrem toho je v Tóre napísané, že z Galilei predsa nemôže prísť spasiteľ. Musíme brať na vedomie, že v tom čase nebolo slobodom pozornosti dianie okolo Ježiša. Veď tam mali na krku čoraz násilnickejšiu rímsku ríšu,
voči ktorej nasledovalo jedno povstanie za druhým a predstavitelia aristokrácie, Sadduceovia, ktorí zastávali aj funkciu hlavného kňaza, sa starali hlavne o to, aby včas odzbrojili každé povstanie, aby sa nezvyšovala agresivita Rimanov. Keď pod vplyvom Ježišovej činnosti už začali v Izraele vážnejšie nepokoje, oni sa skutočne postavili ako Sadduciovia, postavili proti nemu. Ale neobvinili ho z revolučnej činnosti, ale kvôli veciam viery žiadali od Piláta Ježišové odsúdenie. Ježiš o týchto ľuďoch hovorí a menuje ich Judeos. Ľudia pochádzajúci z Judei. Neodsudzuje teda celé židovstvo ani raz, veď on aj sám bol veriaci židovský vlastenec. On odsudzoval len členov elity pochádzajúci z Judei. Ale predsa pod vplyvom, no a teraz príde tá základná, tá podstatná časť. Predsa pod vplyvom prác uznaných kresťanských teológov už koncom 2. storočia po Ježišovej smrti sa Židia stali en bloc hlavnými hriešníkmi v zabití Syna Božieho. A odvtedy neustále zaznieva obvinenie voči ním, že sú duševne slepí a čertovsky zlomyselní, lebo nerozpoznali Mešiáša. Podľa výskumu Christian Kleina ešte aj po Auschwitzi žijú také vyhlásenia, že Židia odchodili od seba Ježiša a vyslovený rozsudok smrti vlastne dopadol na nich. Tento výskum bol robený v období 1953 až 70 v Nemecku. A Klein cituje nemeckých farárov a nemeckých mysliteľov. Pozrime si napríklad, nastala potom tragická tragikomédia na základe tejto zmeny. Pozrime si príklad na túto tragikomickú metamorfózu, jeden klasický a veľmi typický príklad. U etiópskych kresťanov je Poncius Pilát druhým najsvätejším človekom. Podľa etiópskych kresťanov Pilát dokonca veril v Krista, ale voči krvilačným Židom nedokázal ubrániť spasiteľa. Teda došlo k tomuto sfalšovaniu a taký to bol dopad, že Pilát sa stal čistým, poctivým človekom, ktorý bránil Krista, ale bohužiaľ tam boli Židia, krvilační Židia, ktorí ho chceli zabiť. A teraz veľmi dôležitá. Všetky tieto zmeny, teda toto sfalšovanie, o ktorom hovorím, sa uskutočnili v období komunikatívnej pamäti. Teda, čiže 70-80 rokov po smrti spasiteľa. Už sme viackrát spomínali, že komunikatívna pamäť stojí pod vplyvom emócií a neskúša celý časový horizont. Komunikatívna pamäť je segmentálna a majú na ňu veľký vplyv tzv. Aktuálne spoločenské udalosti, očakávania. Už sme spomenuli, že takto deformácia komunikatívnej, že tieto deformácie komunikatívnej pamäte vznikajú veľmi často na základe istej konkrétnej spoločenskej objednávky. Napríklad o Lukášovi, jedinom evangelistovi nežidovského pôvodu vieme, že bol priateľom apoštola Pavla. A s veľkou pravdepodobnosťou možno tvrdiť, že jeho názory a mienka sa vytvárali aj pod vplyvom Pavla. Predsa ho zaradili medzi synoptických autorov a nie tak ako apoštola Jána, ktorý mohol napísať svoju evangelium okolo roku 150, teda ešte v čase, keď už očití svedkovia nežili. Ján totiž sústavne zdôrazňuje lásku
ale jeho písomnosť je plná nenávisti voči Židom. Popri apoštolovi Pavlovi, on je druhým veľmi vplyvným autorom, ktorý udal základný tón antijudaizmu. A teraz neviem, či môžem pokračovať ešte, alebo... Ja neviem, časovo, lebo... Dokončí, ne? Dokončím, totiž mám ešte asi 5 minút, lenže táto časť je písaná po maďarsky. Ja môžem hovoriť aj po maďarsky, ale budem sa snažiť teda po slovensky preložiť to. Už sme hovorili o tzv. Horúcej pamäti. Hovorili sme aj o tom, že horúca pamäť môže mať tzv. Mitomotorickú silu, teda môže sformulovať aj prítomnosť. To, že Ježišov život ostal dlhú dobu alebo dlhý čas horúcou pamäťou, o tom sa postaral v prvom rade apoštol Pavol. On chodil po okolitých štátoch, stretával sa s ľuďmi a veľmi úspešne vytváral aj komunity, ktorí verili v Ježiša. Navštevoval tie komunity a keď dlhší čas bol preč od týchto komunít, posielal im listy a v týchto listoch ich poopravoval alebo im vysvetloval jednotlivé otázky teológie. Že v Pavlovom učení niečo nesedí, o tom svedčí fakt, že Pavla zavolali ostatní apoštoli, zavolali ho do Jeruzalema, kde ostali tí, najmä Jakub a starší apoštoli, a pozvali Pavla teda do Jeruzalema, aby sa ho opýtali, respektíve aby vysvetlili svoje učenie o Ježišovi aj apoštolom. Bola to veľmi ostrá konfrontácia, na jednej strane Pavol a na druhej strane staré židovské Ježiš veriace spoločenstvo. A táto konfrontácia ináč sa odohrávala v Jeruzalemskej synagóge, ktoré ešte stále neboli oddelení, ešte stále apoštoli sa správali ako Židia a chodila do tej synagógy. Ten veľký konflikt, ten veľký spor medzi Pavlom a starými apoštolmi bol v tom, že Pavol bol ten, ktorý rozpoznal jednu veľmi závažnú vec. Rozpoznal totiž to, o čom som už hovoril, že po Ježišovej smrti na Židov veľký vplyv jeho učenie bohužiaľ nebude mať. Židia očakávali Mešiáša, čo je a to, že človek, ktorý bol podľa očakávania Mešiáš, že zomrie a takýmto spôsobom, hanebným spôsobom, totiž ukríženie bolo hanebné, že takto zomrie, svedčí o tom, že nebol opravdový Mešiáš, ale mohol byť len falošným prorokom. Toto Pavol rozpoznal, teda že na Židov to nebude mať veľký vplyv, a z toho si vyvodil určité následky. V prvom rade to, že politeizmus, pohanský politeizmus, na druhej strane už sa začína vyprázdňovať. Gréci, Rímania, Fenícania, Sírenie sú oveľa citlivejší a senzitívnejší na Ježišovo učenie ako samotní Židia. Práve preto začal učiť medzi týmito národmi. Tomu vyčítali apoštoli, ktorí trvali na tom, že Ježiš nám povedal, aby sme učili Židov. Na učenie Ježiša boli nesmierne senzitívni v prvom rade Gréci. Grécky antisemitizmus totiž je oveľa starší ako kresťanský antisemitizmus. A má v prvom rade hospodárske príčiny. V diaspore žijúci ľudia totiž veľmi často znamenali konkurenciu pre Židov v transporte, v biznis, v obchode,
výmena peniazí a napríklad medicína, liečenie, všade boli v diaspore Židia a toto veľmi, veľmi frustrovalo Grékov. Okrem toho Gréci a pohani boli frustrovaní samozrejme aj z toho, že Židia s nimi spolu nejedávali, mali iné rituály, iné oblečenie, iné zvyklosti a že sa považovali za vyvolený národ. Toto spolu mal potom dôsledok taký, alebo nástroj taký, že sa vyvinul ten tzv. Pohanský antisemitizmus. Práve preto boli Židia, Gréci veľmi citliví a veľmi vnímaví na Ježiša a hlavne tak, že oproti Ježišovi ako protiklad boli postavení Židia. A to už im vyhovelo a v tomto prípade už veľmi, veľmi dobre spolupracovali s Pavlom. Pavel v prvom prípade zmenil menotopos, mnemotopos, hovorili sme o miestach, aké dôležité sú. Konanie a život Ježiša z Galície preložil do Jeruzalema a podľa jeho hodnotového systému Ježišová smrť bola oveľa dôležitejšia ako jeho učenie o láske a o podobných, čo robil v Galícii. V Galilei. To znamená, že túto časť spomienok, teda táto časť spomienok sa vytvorila pomocou tej tzv. Komunikatívnej pamäti. A najdôležitejšia zmena nastala vtedy, keď Pavol a jeho učenci rozpoznali to, že z teologického hľadiska aj Rímska ríša je v kríze. Rímska ríša je v kríze, to znamená, že ľudia v ríši budú veľmi, veľmi vnímaví na učenie Ježiša. A naozaj to sa stalo a v tomto prípade, keďže Rímanom začali učiť Ježiša, samozrejme nemohli používať tie príklady, ktoré Ježiš používal, ale vyzdvihli jeho učenie o láske, jeho učenie o spolupráci, o peknom živote a Židov postavili ako tzv. Protiklad, ktorí majú veľmi tmavý charakter. A toto Rímanom v tomto prípade, keďže mali neustále konflikty so Židmi, tie povstanie vyhovovalo. Ale ešte stále nenazývali túto spoločnosť kresťanskou spoločnosťou. To sa stalo len v Niceji, na čo sa bolo v Nicei 325, bol koncil. Tam prvýkrát označili túto spoločnosť za kresťanskú a tam kríž sa stal symbolom tejto spoločnosti. To znamená, a to je súhrn toho celého, že kresťanstvo bohužiaľ od samého začiatku stojí na pôde antijudaizmu, z toho vznikol neskôršie antisemitizmus a základným prvkom jeho identity je protižidovstvo, ktoré je, a tento attitude do dnešného dňa je prítomný medzi veriacimi. Nezabudnime, čo písal Klein v tom jeho výskume, ktoré sa končili v 70. rokoch. Samozrejme, spôsoby v civilizovanej svete, spôsoby antisemitizmu sú celkom iné, ako boli predtým. Dneska sa hovorí, že existuje už len kódovaný antisemitizmus. Ale tento kódovaný antisemitizmus je bohužiaľ veľmi, veľmi efektívny. Ďakujem vám pekne.